Java je považovaná za ukecaný jazyk. Ukážme si prečo. Povedzme, že si chceme vytvoriť nový objekt. Na to, aby sme si vytvorili nový objekt, potrebujeme novú triedu. Vytvorme si novú triedu, ktorá sa bude napríklad volať že Wizard. Vytvoríme si nového čarodeja. V rámci nášho čarodeja si budeme chcieť uchovať nasledovné údaje. Prvý bude typu string, bude to meno. Ďalší bude opäť typu string, bude to priezvisko a posledný bude typu integer a bude to want length, dĺžka prútika, respektíve palice. Na to, aby sme si vytvorili striedy nový objekt, potrebujeme konštruktor. Pomocou konštruktora všetky tieto vstupné parametre, s ktorými zavoláme takýto konštruktor, dostaneme tieto údaje do nášho objektu. Na to, aby sme sa k týmto údajom potom dostali, potrebujeme metódy, ktoré sa nazývajú že getters. Pomocou týchto metód vieme potom pristupovať k jednotlivým týmto údajom nášho objektu. Poďme si vytvoriť nový objekt. Vytvorím si objekt typu wizard, názvem ho Gandalf a poviem, že to je new wizard. Meno bude mať Gandalf, priezvisko bude The Grey a dĺžku prútika, respektíve v tomto prípade palice, nechám na vašej predstavivosti. Ja dám napríklad, že 150 cm. Ja Keby som si teraz tieto údaje chcel nechať vypísať, urobím to následovne south. Gandalf, getName alebo getSurname a tak ďalej. Mohol by som si rovnako nechať vypísať aj celý objekt South Gandalf, ale v tomto prípade by som si musel ešte implementovať metódu, ktorá sa nazýva že toString. Vyzeralo by to nejako následovne. Vypíšem si meno, vypíšem si priezvisko, prípadne si nechám vypísať celý objekt. Problém je, že takýto zápis je extrémne ukecaný. Toto celé som musel zapísať a chvála Bohu, že mi s tým idea pomohla, aby som si vytvoril nový objekt s takýmito parametrami, ktoré v prípade potreby viem použiť. Riešenie prichádza z Java 14, respektíve príde a z Java 15, v Java 14 je to zatiaľ iba preview, a riešenie je nový typ v rámci Javy, ktorý sa nazýva že Record. Zmeňme si túto našu triedu na Record. Zápis takéhoto rekordu vyzerá následovne. String, Name, definujem si meno, definujem si priezvisko, surname a rovnako si viem definovať aj dĺžku prútika. Tým, že som si tieto údaje definoval tu, tak tu už nemusím, takže toto si môžem vyhodiť preč. Rovnako si môžem vyhodiť tieto getter metódy, pretože to za mňa opäť Java urobí automaticky. Vyhodním si ich preč, ale v tomto prípade samozrejme tým, že som ich vymazal, tak tu už ich mám červeným, neexistujú, takže k tým údajom potom pristupujem nasledovne name a surname. Rovnako automaticky mám vygenerovanú aj metódu toString, takže opäť si ju môžem vyhodiť preč. Všetko mi funguje tak, ako predtým, poďme si to ukázať. A rovnakým spôsobom si teda nechám vypísať meno, priezvisko a aj ten celý objekt. Zatiaľ mi všetko funguje a môžeš vidieť, že ten zápis je oveľa kratší a v prípade rekordu to vyzerá oveľa jednoduchšie. Tento konstruktor som tu nechal zámerne, ja ho tu môžem aj nemusím mať, pokojne ho môžem vyhodiť. Ide o tzv. kanonický konštruktor, inak spomínam si na našu učiteľku informatiky, ktorá hovorila, že tie naše riešenia, čo sme naprogramovali, boli ako keby sme išli kanonom na zajace. Ale stále mi všetko funguje. Všimni si, takýto jednoduchý zápis mi stačí na to, aby som si vytvoril takýto objekt, z ktorého viem potom vyťahovať jednotlivé údaje. Ak by som potreboval konštruktor a nejakú logiku v rámci neho, môžem vytvoriť tzv. nový typ konštruktora, ktorý je tzv. kompaktný konštruktor. Ten konštruktor vyzerá veľmi jednoducho a keby som chcel nejakú logiku napríklad if name equals saruman tak potom mi vyhod napríklad nejakú exception throw new illegal argument exception you shall not pass tak všimni si nemusím tu definovať všetky tieto parametre stačí mi zapísať iba logiku a to všetko ostatné spraví opäť java za mňa teraz keby si vytvorím takýto nový objekt napríklad saruman spustím si ten kód, tak mi to spadne. Ale ak by som tam dal samozrejme nejaké iné meno, tak mi to prejde. V tomto prípade to však bolo You shall not pass exception. Opäť si to vrátim na Gandalfa, opäť si to spustím a všetko mi pôjde ako doteraz. Jop. Čiže v rámci Java 14 vieš definovať takýto jednoduchý kompaktný konštruktor. Čo ešte v rámci rekordu môžeš spraviť, môžeš týmto vstupným parametrom pridávať nejaké anotácie, takže napríklad poviem, že JSON getter JSON getter, ak by som si takéto údaje vyťahoval z nejakého responzu, tak poviem, že napríklad value bude v tomto prípade, ja neviem, wizard name a aplikovalo by sa mi to práve na tento vstupný parameter. Jap, yep, čiže v rámci rekordu vieš potom aj takto jednoducho definovať, respektíve zapisovať anotácie. Čo však v rámci rekordu spraviť nevieš, nevieš vytvoriť setter metódy. Čiže napríklad spravíš to, že void set name, string name a povieš, že this name equals name. Hej. Takéto niečo spraviť nevieš, pretože takýto objekt, ktorý si si vytvoril, je immutable. To znamená, že vytvoríš si ho jedenkrát, jedenkrát do neho vložíš data a potom k ním len vieš pristupovať. Hej, nevieš ich meniť, iba ich odtiaľ vyťahovať. Preto rekord použij vždy, ak potrebuješ nejaké data zapúzdriť a ak potrebuješ vytvoriť jedenkrát nejaký jednoduchý objekt, do ktorého si vložíš data a potom ich vieš prepoužiť rekord, takýto nový typ nájdeš v rámci Javi 14, kde je to ako preview a v 15 to už bude hotová fíčura. Ak sa vám video páčilo, dajte mi to vedieť. Ja som Furby, počujeme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.